Jaroslav Beliš. Výtvarník Jaroslav Beliš sa narodil 27. apríla 1956 v Kapušanoch. Vyštudoval odbor keramika na SUPŠ v Košiciach. Od roku 1982 žije v Bratislave s manželkou Janou, majú dcéru Johanku a syna Mateja. Z rôznych zamestnaní, ktorými prešiel, znamenalo pre neho najviac vedenie keramickej dielne v Ústave pre mentálne postihnuté deti. Od roku 1996 pracuje v slobodnom povolaní ako výtvarník, realizoval viacero autorských výstav v prestížnych galériách Slovenska. Špecializuje sa na maľovanie svojich obrazov keramikou, pieskom a akrylom. Jeho diela vychádzajú zo znaku, symbolu akejsi archetypálnej skratky staronovej histórie. Okrem keramiky sa venuje aj maľbe olejom, akvarelom a pastelom. Teraz robíme taký cyklus, ktorý som nazval obrazopády. Svet vidím ako veľmi rozštrukturalizovaný. Vidím ho ako v štruktúrach. Fascinujú ma momentálne štruktúry. Tak napríklad tento obraz, ktorý je za mnou, som nazval Art Tída. Vznikol tak, že venčil som našu psinu po Torise, bol tam taký ľad, zamrznutá Torisa. Podo mnou bol veľmi tvrdý a potom bola v noci asi námraza. A keď som šlápal po tej námraze, tak to krakerovalo podo mnou a vytváralo to krásne kvety, ľad. A pod tým boli pochované nejaké predmety, odpad, nejaké plasty a konáriky, listie a tak. A bolo to tak fascinujúce, že celou cestou, jak som išiel po tej Torise, tak som pozeral len dole a dole. A tak som ľutoval, že som nemal foťak, že si to nacvakám, ale som si povedal, musím si to zapamätať aspoň, a aby som to nejako stvárnul.